Riaditeľka Galérie inzitného umenia Anna Žolnajová-Barcová rozpráva, že Kovačická obrazáreň vybrala rok 2023 za rok spolupráce s Temešvárskou galériou, lebo práve toto banátske rumunské mesto bolo zvolené za Európske mesto kultúry. Minulého roku sme mali v Rumunsku až dve výstavy. Jedna výstava bola uskutočnená v Galerii chromatskej harmonie, kde sme predstavili obrazy súčasných členov Galerie inzitného umenia. A druhá bola v Paláte Stefania, ktorá bola organizovaná spoluprácou s organizáciou Prim Banat a Simonou Ďura, ktorá je už naša kolegyňa, môžem povedať aj priateľka tejto ustanove našej. A tam boli najviac obrazov vystavené, až 27, zakladateľov Galérie inzitného umenia, ako čo je Martin Jonáš, Zuzana Chalupová, Jan Kňazovic, Martin Paluška, Jan Sokol a ďalší. Teší ma, že na tej výstave boli prítomní aj na samotnom otváraní, boli prítomní aj maliari, členovia Galérie inzitného umenia a predstaviteľ Národnostnej rady rumunskej národnostnej menšiny v Srbsku, Daniel Magdu. Výstava trvala 2 mesiace a 1. augusta bude presunutá do Bukurešti, potom do Brašova a Karancebeša. Kustodkou výstavy je Andriana Mihajlov, jedna významná kustodka z Temišvaru. Ona si zvolila, ktoré obrazy by chcela, nech sú tam vystavené. Boli tlačené mnoho kvalitných katalógov a aj kniha jedna. A do októbra máme zriadený atakarnet, takže môžu cestovať ešte do októbra tie obrazy svetom. Predstavitelia kultúrnych inštitúcií z východného a západného Banátu podpísali zmluvu o spolupráci a zúčastnili sa aj spoločného výtvarného plenéru v Rumunsku. Teraz sme obnovili spoluprácu aj s jednou, aj s druhou galériou, totiž podpísali sme zmluvu o spolupráci, aby sme mohli spolupracovať aj do budúca. Tohto roku sme z finančných prostriedkov, ktoré sme dostali na základe konkursa a projekta, realizovali jednu veľkú výstavu obrazov umelcov z Rumunska u nás v Galérii inzitného umenia hore na Podkrovi. A taktiež sme aj realizovali výtvarný tábor v Buziašu v Rumunsku. Na nešťastie na tom výtvarnom tábore neboli prítomní naši maliari, ale boli súkromné dôvody v otázky. Bolo tu mnoho teplo a už nie sú oni v takej forme zdravotnej, ako čo boli driev, takže nemohli ísť. Ale na samotnom otváraní boli sme prítomní moja maličkosť a Želislav Poliak, kustod Galérie inzitného umenia. Bol tam aj Gabriel Kalemer, ktorý bol tu aj na otváraní výstave z rumunského inzitného umenia minulého roku. A výstava samotná, samotný ten výtvarný tábor sa menoval Banát v umení. Spolupráca bude pokračovať aj do budúcna. Veľmi som pyšná, že sa tá spolupráca bude aj do budúcna sprevádzať. Už máme naplánovanú výstavu v koncom októbra, začiatkom novembra na taký návrh konzulky Anke Korfu, generálnej konzulky Rumunskej republiky Srbsku, ktorá tiež navštívila našu galériu. Ja by tak osobne chcela, aby to bola výstava 73. Kovačický október, ale pravda, že musím sa dohodnúť aj s nimi, či sa oni zhodujú s tým. Ale spolupráca v každom prípade bude pokračovať a už máme ideju aj nasledovného roku organizovať taký výtvarný tábor, a na ktorom by hlavná téma bola Zuzana Chalupová, alebo nasledovného roku organizujeme veľkú výstavu obrazov práve venovanú Zuzane Chalupovej a oslavíme 100 rokov od jej narodenia.